Dnes sa tu točíme How to with BMX Shop. Čaute, volám sa Patrik Molnár, a.k.a. Molky a pripravili sme si pre vás spolu s BMX Shop.sk sériu How to Videí, kde sa postupne celý rok budeme učiť triky od základných až po tie profi. Takže v dnešnej sérii si ukážeme bunny hop, 180 a manuál. Čo sa týka toho bunny hopu, tak je to absolútne základný trik pre všetkých, čo jazdia či už dirt, street alebo park. Postupne do neho môžete pridávať ďalšie triky, ktoré si ukážeme v neskorších epizódach. Dobre, takže prvá vec, ktorá je najpodstatnejšia, zistiť si, na ktorú nohu budete jazdiť. Pre koho je dominantná ľava noha, bude jazdiť takto, pre koho práva, tak takto. Potom sa od toho budú odvíjať ďalšie triky v našich how to epizódach. Čo sa týka bunny hopu, toto je absolútny základ, nedá sa bunny hop robiť, keď máme ľuky takto, hej. Tak na začiatku je veľmi dobre sa pokrčiť a neskôr po prikrčení ťahať riaditka čo najvyššie, ako viete, ťahať riaditka k bedrám a neskôr ich vysúvať pred seba. Vo fáze, keď odtlačate riaditka od seba, od bedier, tak vtedy začínajú pracovať nohy, podoberiete si pedále prstami, ako keby, a ťaháte bike pekne pod seba. Ako fungujú nohy na bunny hop, sa kľudne môžete naučiť aj na rovnej zemi, tým, že nebudete dvíhať predné koleso, ale budete sa učiť dvíhať iba zadné, tým, že si podoberiete pedále a budete sa snažiť ťahať ten bike pekne pod seba. Pritom odporúčam nakloniť sa trošku pred riaditka, aby vám to išlo trochu ľahšie. Keď máte zvládnuté pohyby rukami a nohami, tak to už iba pekne spojiť dokopy a máte bunny hop za sebou. Odporúčam bunny hop skúšať každý deň, pretože takto sa to naučíte najlepšie. V tej najvyššej výške bunny hopu sa už pripravujete tým pádom na dopad. Tlmíte celý skok, celý bunny hop nohami a rukami, tým, že sa opäť naspäť prikrčíte k bajku. No a odporúčam dopadávať na dve kolesa, prípadne mierne na zadné. Potom ho môžete využiť všade v parku, vyskakovať na boxy, na múriky, preskakovať raily, v dirte naskakovať do voľna tak. Čiže ten trik má absolútne veľké využitie a je to absolútny základ pre začínajúcich riderov, aj pre ďalšie epizódy, aj pre ďalšie jazdenie. Ďalší trik, ktorý si dnes ukážeme, bude manuál. Najväčšia chyba, čo si ľudia myslia, je, že manuál sa robí rukami. Absolútne to tak nie je. Ruky tam až takú úlohu nehrajú. Manuál sa skladá z takých troch základných častí. Prvá je dostať svoje ťažisko tela za úroveň zadnej osky. Čiže nejako takto. Hej. Aby jednoducho to telo bolo za hranicou osky. No a teraz druhá časť, keď už máme to telo za hranicou osky, druhá časť sú ruky. Ruky by mali byť tak mierne prikrčené v takom jednom krči, s tým, že rukami moc nehýbeme, hej, iba to vyrovnávame a korigujeme smer, kam chceme ísť. A ďalšia vec sú nohy, to je asi taká najhlavnejšia vec, kde jednoducho nohami tlačíme ako keby pedále jemne dopredu, ako keby sme celý bike chceli posunúť dopredu. No a tým dostávame bike do takého balancu, že jednoducho si ho vieme korigovať, či máme koleso vyššie alebo nižšie. No a na základe toho, ak vám potom padá predné koleso dole, tak celý manuál sa robí vždycky s jemne prikrčenými nohami. To je preto, aby keď vám to koleso padá dole, tak môžete nohy vystrieť, koleso vám ide hore. Ak vám zase ide veľmi hore to kolo a už viete, že padnete, existuje taká vec ako brzda, čiže si to pribrzdíte. Pre ľudí, ktorí jazdia brakeless, odporúčam priťahnuť sa k bajku, tým pádom znížite ťažisko a to kolo vám začne padať dole, čiže toľko k manuálu. Pre ľudí, ktorí začínajú s manuálom, odporúčam jazdiť čo najčastejšie ako sa dá, všade ten manuál. No a ďalšia vec, čo sa týka, tak pre ľudí, ktorí jazdia brakeless, veľmi ľahko sa z toho vystupuje, čiže nie je problém tam nejak nachrbať. Takže tretí trik, ktorý sa dnes naučíme, bude 180 zo zeme. Pred týmto trikom je dobre vedieť bunny hop a manuál, pretože tento trik vychádza z týchto dvoch predošlých trikov, ktoré sme sa pred chvíľou naučili. Čo sa týka 180, sú tam také základné kroky, ktoré je dobre zvládnuť. Poprvé, pozerať sa hlavou stále do strany, kam chceme dopadnúť. Kam ide hlava, tam ide celé telo, tam ide bike, to si treba zapamätať. Častou chybou u ľudí je, že sa pozerajú vždycky do protistrany. Hej. Toto je jedna z najčastejších chýb. Ďalšia vec, ktorá vám veľmi pomôže pri 180, je trošku si nadísť, zhruba nejakých 45 stupňov. Dosť to pomáha pri rotácii, pre začiatočníkov určite odporúčam
na začiatku pekne potiahnuť do bunny hopu to predné kolo. Ako náhle sa vám odlepuje zadné kolo od zeme, tak ho potiahnuť pekne pod seba ako pri bunny hope. Zadržiavať rotáciu tým, že sa dívame do strany, kam chceme dopadnúť. A trošku si pomôcť, že tlačíme zadnou nohou do rámu. To nám pomôže pri točení tohto bajku, hej. Dobre, takže to by bolo na dnes všetko. Prajem veľa odjazdených bunny hopov, manuálov a 180 a vidíme sa pri ďalšej časti How to with BMX Shop. Čau!